Takže ešte keď začne videjko, tak nezapomeňte dať like a odber, aby sme hitli čo najskôr tisíc odberateľov. Takže ideme na video. Takže hráme sa asi bravko dneska s Angelom. Idem na to, teda milujem, prepáč. Takže Bowie a Hinton, dobre. Neviem, či to je dobré kombo, ale no, nevadí. Ježiši, čo ničím tie steny, keď som mohol ísť na čistku. Dobre, tento zničí, idem zatiaľ sem. Rýchlo, no neviem asi na to, keď tu je ten môj. Asi ani sa je toto extrémne teraz. To mám výhodu. Som mu dalšiu bombu. Vždycky robím úplne náhodné veci. Tu je 30 ľudí. No, dobré, nechcem do Rika. Ježiši, to čo dá za damage? Počkaj, tako takto to hodíme. Ako sa troška nahylujem. Tak, asi. Ideme na to. Šišnádi. Ten môj umrel. Koľko dobre, to som ho dal cez tú stenu. To čo dá za Sprži, prosím ťa, lebo štvrtý. Nechcem minus. Dobre. Akože dali sme to nejako. Tam dvaja mali sú v týme ako neviem, čo je to. No. Výhoda u nás, alebo 20 pičkový bery. To není dobré. Dobre, ten ho dá. Akože sme aspoň tretí, že to není také hrozné, ale to sa nedalo. Dobre, dáme ešte takú rýchlu jednu hru. A som začiatočník, takže nechcem mať zase nejakú prácu zase s tým. Takže tak. Ja si budem robiť prácu, až keď proste bude ešte mi dávať zase odbere a budem taký väčší slabnejší. Tak. Rýchlo toto zničím. Tak. Nemôže. MG Fitman určite. Ja by som šiel najradšej nejakého vypa, lebo proste neviem. To prípada také, že ten dával damage ako vodu. Dobre, troška som mu tuším dal, neviem. Ten kid robí čo preboha? To tu má autokliker, ne? A hen to robí také veci, jak na TikTok streamach, kedy mi skočí. No uvidíme, tak to bude. Dobre, to som dal hen toho aspoň dole. Ten kid robí čo preboha? Prosím, keď dať si hrať, nič nerobí. Kokos. Tak to je duo na 3, alebo hen to je úplne retard, než nevie hrať. Tak, ukáž. Je dobré, tu Emzu som dal. 14 Angela. Na toho musím dať bacha. Tu Angela. Už začal hrať? No konečne. Na toho páma za ňou hraje Botuš. Neviem. Ježiš, to čo ešte? Ježiš. Takže tu sme všetky hry prehrali, takže pre toto video to bolo všetko. Ďalšie video z Brawl Starsu dáte 10 lajkov, takže tak. A dajte odber, takže čaute.